Chceš ovládnuť YouTube a konečne začať zarábať peniaze? Ale ako to vlastne celé funguje? Určite ste už počuli príbehy slávnych youtuberov, ktorí vám radia, že musíte začať už dnes, aby ste si zajtra mohli užívať život a peniaze. Avšak je to naozaj také jednoduché? Koľko si dokážete zarobiť z YouTube? Oplatí sa vám investovať do proma? A čo sa skrýva za úspechom algoritmu? Ak ťa zaujíma, ako si založiť nový kanál a prečo až 99% kanálov zlyhá, vydržte toto video pozerať až do konca. A prezradím vám, ktorá chyba navždy pochová váš kanál pred algoritmom a ktoré štatistiky sú pre váš kanál dôležitejšie ako zhliadnutia a lajky. Vedel si, že YouTube pôvodne nemal byť o tutoriáloch alebo vlogoch? Založili ho vo februári 2005 traja bývalí zamestnanci PayPalu a jeho pôvodný účel mala byť zoznamka založená na videách, avšak nikto tam nič nenahrával. Takto otočili na zdieľanie akýchkoľvek videí. Úplne prvé video sa volá Ja v zoo a má len 19 sekúnd. Dnes je to multimiliardový biznis, ale ako sa doň dostaneš aj ty? Zarábať video na YouTube znie ako sen. Nahráš video a začnú sa ti z neho sypať peniaze. Ale realita je trochu iná. Až 99% tvorcov zlyhá ešte skôr, než vôbec začnú. Ak sa teraz pýtaš prečo, je to preto, že robia jednu zásadnú chybu, ktorá navždy pochová ich kanál pred algoritmom. A najhoršie je, že si myslia, že robia všetko správne. Ak si myslíš, že stačí točiť kvalitné videá s tým najlepším štúdiom a vybavením, mýliš sa. Vašich prvých 100 videí bude hrozných a presne tak to má byť. Mnohí z vás čakajú na dokonalú kameru alebo štúdio. Algoritmus nezaujíma, koľko hodín si strávil strihom. Zaujíma ho iba jedna otázka. Ostanú ľudia pozerať alebo odídu po pár sekundách. A tu väčšina tvorcov pohorí. Začnú nahrávať videá bez stratégie. Niektorí nahrávajú videá ako hrajú hry, potom pridajú motivačné video, lebo je to trendy a nakoniec sa rozhodnú vycestovať do zahraničia a urobiť si z toho vlog. Myslia si, že skúšajú, čo zafunguje, ale to je omyl. Algoritmus v tom vidí chaos. Nevie, komu má ich video odporúčať. A keď to nevie, jednoducho ich prestane odporúčať ľuďom. Presne preto až 99% kanálov zanikne už v prvých mesiacoch. YouTube potrebuje pochopiť, o čom tvoj kanál je, komu patrí tvoje publikum a prečo by mal tvoje video poslať ďalším ľuďom. Ak aj teba stále baví toto video a chceš sa dozvedieť, ako naštartovať svoj YouTube kanál a ktoré štatistiky sú pre váš kanál dôležitejšie ako zhliadnutia a lajky, podpor moju tvorbu lajkom a odberom, aby ti neunikli ďalšie zaujímavé videá o tom, ako funguje náš svet. Založiť si kanál je technická brnkačka, stačí ti Google účet a pár minút času. Nezabudni si poriadne vyplniť profil, vybrať si originálny názov a popis. Na to, aby mal tvoj kanál šancu rásť, je dôležité si vybrať tú správnu tému. Niečo, čo ťa baví a zároveň čo ľudia hľadajú. Zhliadnutia síce vyzerajú na prvý pohľad lákavo, ale o tom, či je váš kanál dostatočne zaujímavý, rozhoduje miera prekliku a priemerná dĺžka sledovania. Miera prekliku hovorí, či je váš obal, teda miniatúra a názov, dostatočne zaujímavý. Priemerná dĺžka sledovania zase ukazuje, kde sa diváci začali nudiť a vypli video. Ak máte vysoké zobrazenie, ale nikto nekliká, váš náhľadový obrázok je nudný. Ak ľudia kliknú, ale po 10 sekundách odídu, váš úvod nesplnil to, čo ste divákom slúbili v názve. Ak si už založil svoj prvý YouTube kanál, vybral tému, ktorá ťa baví, určite stojíš pred otázkou, či máš točiť radšej shorty alebo dlhé videá. Rozdiel medzi shortami a dlhými videami je jednoduchý. Shorty sú výborné na to, aby ste sa dostali pred nových ľudí. YouTube ich rád odporúča, dokážu nazbierať tisíce pozretí za krátky čas a môžu vám rýchlo priniesť nových odberateľov. Krátke videá sú dnes preferovaným spôsobom, ako upútať pozornosť v svete, kde ľudia scrollujú doslova každú sekundu. Ale je tu jedno veľké ale. Ak chcete na YouTube vybudovať skutočnú autoritu, vernú komunitu a časom aj zarábať viac peňazí, samotné shorty vám stačiť nebudú. Skutočná hodnota prichádza až v dlhších videách. Práve tam môžete ísť do hĺbky, vysvetliť tému detailne, ukázať svoje skúsenosti a vybudovať si dôveru publika. A presne to chce YouTube. Platforma miluje obsah, ktorý dokáže udržať divákov čo najdlhšie. Keď niekto strávi na vašom 20 alebo 30 minútovom videu veľkú časť času, YouTube dostáva jasný signál, že obsah je hodnotný. A keď je hodnotný, algoritmus ho začne odporúčať ďalším ľuďom. Práve v dlhých videách vznikajú fanúšikovia, ktorí sa vracajú, komentujú, zdieľajú váš obsah a nakoniec aj kupujú vaše produkty alebo služby. Najlepšia stratégia preto nie je vybrať si medzi shortami alebo dlhými videami. Najlepšia stratégia je kombinovať ich.
Používajte shorty ako magnet na nových ľudí a dlhé videá ako miesto, kde z nich spravíte verných fanúšikov. Ak stojíte úplne na začiatku, určite vás zaujíma, či sa vám oplatí investovať do proma. Platená reklama väčšinou nie je to, čo vás zachráni. V skutočnosti vám môže viac uškodiť ako pomôcť. Dôvod je jednoduchý. YouTube sa pozerá hlavne na správanie divákov. Zaujíma ho, či ľudia klikajú na vaše videá dobrovoľne, ako dlho ich sledujú a či sa vracajú po ďalší obsah. Keď si kúpite reklamu alebo umelo tlačíte videá k ľuďom, ktorí vás vôbec nepoznajú, často získate veľa náhodných pozretí. Títo ľudia si však video pozrú na pár sekúnd a odídu. Výsledok znamená slabú retenciu, nízky záujem a algoritmus dostáva signál, že video nie je až také zaujímavé, ako ste si mysleli. Namiesto platenia za pozornosť sa oveľa viac oplatí vytvárať tzv. Rastové videá. To sú videá, po ktorých už existuje dopyt. Nemusíte vymýšľať niečo úplne nové, naopak, pozrite sa, čo funguje najväčším tvorcom vo vašom odbore. A teraz sa blížime do finále. Koľko sa dá vlastne tvorbou na YouTube zarobiť? Pravda je taká, že YouTube vám neplatí za počet odberateľov. Môžete mať 10 000 odberateľov a zarábať menej ako niekto z 2000. YouTube platí za pozornosť. Čím viac kvalitných pozretí získate a čím dlhšie ľudia sledujú váš obsah, tým väčší je váš potenciál zárobku. Aby ste sa dostali do partnerského programu YouTube, musíte splniť určité podmienky. Najznámejšia cesta je získať 1000 odberateľov a 4000 hodín sledovania za posledných 12 mesiacov, alebo nazbierať dostatočný počet pozretí cez shorty. Až potom môžete začať zarábať priamo z reklám. Niektoré kanály dostanú za 1000 pozretí len pár desiatkov centov, iné niekoľko eur alebo dokonca desiatky eur. Kanál o hrách bude mať zvyčajne nižší príjem z reklamy ako kanál o financiách, podnikaní alebo technológiách. YouTube je hra o pozornosť. Čím viac hodnoty dávate ľuďom, tým viac ľudí vás bude sledovať. A čím viac pozornosti získate, tým viac príležitostí sa vám otvorí. Ak sa vám toto video páčilo a dozvedeli ste sa niečo nové, budem rád za každú podporu, či už v podobe lajku, komentu alebo odberu. Pomáha to nie len kanálu, ale hlavne mi to ukazuje, že má zmysel tvoriť ďalší obsah pre vás. Napíšte mi dole do komentára, ktoré videá na YouTube bavia vás a či ste niekedy zvážovali tvoriť videá na tejto platforme. Ďakujem, že ste vydržali pozerať toto video až do konca a vidíme sa pri ďalšom videu.